prispôsobiť výzvam dnešného pracovného života, musíme oživiť naše podnikateľské inštinkty a používať ich k utváraniu nového druhu kariéry. Dnes musíme totiž väčšie myslieť ako podnikateľ riadiaci aspoň jeden svoj start-up, svoju kariéru. A prečo teda viesť svoju kariéru ako start-up? Reid Hoffman, výkonný riaditeľ firmy LinkedIn, to v knihe opisuje následovne. Keď založíte novú spoločnosť, robíte rozhodnutie v prostredí, kde máte málo informácií, málo času a nedostatočné zdroje. Neexistuje žiadna záchranná sieť, takže musíte prijať určité riziko. Konkurencia sa mení, trh sa mení. Životný cyklus firmy je značne krátky. Podmienky, v ktorých podnikatelia zakladajú a rozvíjajú firmy, sú podmienky, v ktorých dnes všetci žijeme a aj vtedy, keď vytvárame svoju kariéru. Nikdy neviete, čo sa stane na budúce. Informácie sú obmedzené a zdrojov je málo. Konkurencia je tvrdá a svet sa mení. Čas, ktorý strávite na jednej pozícii, sa skracuje. To znamená, že musíte neustále prispôsobovať seba a svoje schopnosti tomu, čo sa deje. A keď sa neprispôsobíte, spadnete a nikto vás nezachráni, ani váš zamestnávateľ, ani vláda. Tieto myšlienky tvoria kľúčové posolstvo knihy Váš osobný startup. Oplatí sa vám po nej siahnuť, keď túžite budovať svoju vysnívanú kariéru. Nenájdete v nej, ako napísať životopis či motivačný list, ale to ani nepotrebujete. To, čo sa vám hodí, sú osvedčené podnikateľské postupy, ktoré môžete aplikovať na svoju kariéru. A verte, že ich tu nájdete veľa a veľa inšpiratívnych. Na konci každej zo 7 kapitol autori uviedli zoznam špecifických činností, ktoré môžete podniknúť ako investíciu do vlastného rozvoja. A hoci tieto zručnosti nepokrývajú všetko, čo je spojené s prácou a kariérou, ukážu vám, ako dosiahnuť zdravú stabilitu. Získate stratégie, ktoré vám umožnia vyniknúť pred ostatnými a prosperovať. A na to vám táto kniha výborne poslúži.